Čaute majstri, dnes som si do recenzie pripravil horúcu novinku, kosačku Parkside Performance. Je to robotická kosačka v cene 600 €, ktorá je vybavená technológiami, kamerovým systémom a taktiež podobnou technológiou ako LiDAR. Ten sa inštaluje do systémov v cene niekde okolo 1500 € a viac. Je to ale technológia, ktorá dokáže monitorovať prekážky aj za pomoci kamery. Nie je potrebné inštalovať žiadne vodiče, kosačku stačí pustiť a používať. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme dvakrát užívateľský manuál, sprievodca nastavením, kde je obrázkovým systémom ukázané, ako jednotlivo postupovať po stiahnutí aplikácie Ready to Connect alebo aplikácie Parkside, to si ešte ukážeme. Plastová robustná časť základne pre nabíjanie. 15-dielna sada, pomocou ktorej zabezpečíš, aby sa kosačka nedostala na miesto, ktoré aktuálne nechceš, aby obkásala. Sú tu takéto plastové prvky, ktoré kamerový systém detekuje a jednoducho sa im vyhne. Ďalšia sada príslušenstva, kde nájdeme všetko potrebné pre uvedenie do prevádzky, je tu domec pre nabíjanie, dvakrát prechodka pre zdolanie napríklad chodníkov, sada skrutiek, potrebná pre montáž, čepele a samozrejme napájací zdroj na 230 V. V balení nájdeme dve plastové podložky označené QR kódmi pre zdolanie chodníkov do maximálneho rozsahu 6 metrov. Adaptér pre nabíjanie kosačky, pretože tá funguje na X20 V akumulátory. Dĺžka vodiču je z 230 V predĺžená cez adaptér. Dĺžka kábla je niekde okolo 5 metrov a na konci nájdeme dvojpinový konektor. Sú tu ďalšie trne pre ohraničenie. Zopár skrutiek. Ďalšie červené montážne body pre pevné označenie. A samozrejme domec pre nabíjanie, kde máme rovno pomôcky. Sú tu nože a skrutky pre výmenu na montáž, takže tie sú hneď v základnom balení. Máme tu dvojpinový konektor práve pre napájanie zo siete 230 V, striežka kontaktov pre nabíjanie a QR kód. Taktiež signalizáciu stavu nabitia akumulátora. Užívateľský manuál od akumulátora. A ďalšia robustná plastová časť, základne určená hlavne pre nabíjanie. Dizajn robotickej kosačky Parkside Performance v cene 600 € s inteligentnou kamerou je podľa môjho názoru v cene 600 € na vynikajúcej úrovni. Vyskúšame si, čo samozrejme dokáže, pretože môj trávnik je členitý. Mám to celé spravené s takýmito kaskádami, takže prevýšenie je niekde aj 60 cm. Uvidíme, ako sa kamerový systém bude správať práve v týchto okrajoch a na opačnej strane práve pri okrajoch popri plote. Takže za mňa spracovanie cena, kamerový systém, vyzerá to zaujímavo. Je to kosačka určená na plochu podľa výrobcu až do 1250 m2, čo ju predurčuje na naozaj veľké robustné lúky a aj trávniky bez nutnosti ohraničovania pozemku. Je tu integrovaný kamerový systém a má niekoľko snímačov, napríklad senzor náklonu, aby nespadla, a taktiež dokáže detekovať nejaké tie prekážky. Máme tu z hornej časti madlo pre jednoduchý transport. Bez problémov ju zoberieš do ruky, má približne 15 kg. Taktiež je tu senzor, pomocou ktorého dokáže detekovať dážď a odísť do domčeku, kde sa dokuje a aj nabíja.
Je tu výška nastavenia kosenia od 25 až po 60 mm. Central stopka, tlačítko núdzového zastavenia a malý ovládací panel, pomocou ktorého ju naprogramuješ. Poháňajú výkonný brushless motor s otáčkami 3100 a šírkou záberu 22 cm. Osadené sú kolieska na prednej náprave 22 cm s takýmito perforovanými výstupkami, ktoré sa lepšie zabárajú do trávnika a teda trávnik bude pokosený čo najnižšie. Taktiež je tu nárazník, ktorý detekuje prípadnú nerovnosť alebo nejakú prekážku. 2 kontakty pre nabíjanie a 2x LED pracovné osvetlenie. Kamerový systém. Jej hmotnosť je podľa môjho odhadu niekde okolo 15 a až do maximum 22 kg. Kosačka ide do pojazdu práve veľkými kolieskami, teda prednou nápravou. Je tu kruhový žací nôž s osadenými 3 čepelami, ktoré sú naostrené do obidvoch strán. Je tu jednoduchá montáž a demontáž, sú taktiež náhradné nože v základnom balení. Zadné kolieska sú otočné o 360 stupňov a sú taktiež odpružené. Taktiež je tu šachta pre X20 V akumulátory. Veko akumulátora sa veľmi jednoducho odomýka. Na veku je po celom obvode gumové tesnenie v 2 vrstvách. Máme tu teda šachtu pre X20 V akumulátory. Osadená je v základe súčasťou balenia 4 Ah batéria. Mňa zaujíma, či do šachty vôjde aj 12 Ah akumulátor. No a zdá sa, že tam vôjde absolútne bez problémov, čo samozrejme môže byť veľkou výhodou. Vyskúšam to ešte zavrieť, pretože tým samozrejme predĺžiš pracovný čas, ale tým aj samotné nabíjanie, pretože základná 4 Ah batéria sa nabíja približne 80 minút v dokovacej stanici. Pohyb kosačky a jej otáčanie je zabezpečené pomocou prednej nápravy, pretože na oboch stranách sú motorové jednotky, vďaka ktorým sa kosačka otáča. No a teraz nadišiel časť, aby som sa s ňou zoznámil. Máme tu ovládací panel, kde je tlačítko zapnutia, pohyb v smere menu, hore a dole, tlačítko OK, alebo krok späť. Vyskúšam ju zapnúť. Máme tu na výber niekoľko jazykov. Slovensko, výborne. Nastavíme dátum a čas. Po pripojení sa do siete 230 V sa okamžite rozsvietí na dokovacej stanici LED dióda. Po napojení sa do dokovacej stanice sa automaticky začne nabíjať. Na malom plne grafickom LCD displeji je zreteľne vidieť stav aktuálneho nabitia. Máme tu tlačítko zapnutia, krok späť, tlačítko OK, ďalší mikrospínač pre pohyb v prostredí, ktorom sa kosačka nastavuje. No a taktiež sú tu tlačítka označené číslicami 1, 3, 2 a 4 pre nastavenie PIN kódu. Zadržaním na pár sekúnd sa kosačka zapne. Prostredie, v ktorom sa kosačka nastavuje, nabieha približne do pár sekúnd. Ja už mám pripravený PIN kód, ten som si nastavil jednoducho, 4 jednotky. Teraz sme v menu, kde si môžeme po stlačení tlačítka OK nastaviť napríklad bodový režim. Potvrdenie OK, ja to ešte nechcem. Sú tu rôzne nastavenia jazyku, dátumu, času, režim dažďa, pracovný čas, kedy má začať, aktivácia Wi-Fi, zmena PIN kódu, informácie a
výrobné nastavenia, kontrola verzie a ochrana proti ježkom. To sa dá zapnúť. Takže nie je to nič zložité. Máme tu potom časový harmonogram, môžeme si ju naprogramovať v rozsahu celého týždňa, jej pracovný čas a taktiež prieskum trávnika, kde je potrebné spustiť. Ak máš už nainštalované zábrany, aby kosačka niekde nespadla, môžeš to kľudne spustiť a taktiež je potrebné predtým napríklad vyzbierať nejaké hračky alebo čokoľvek, čo by mohlo kosačke zavadzať pri prvom mapovaní trávnika. V tomto momente je kosačka plne pripravená na použitie. Ja vyskúšam teda zapnúť prvé preskúmavanie trávnika. Keďže to ešte nebolo spravené, uvidíme, čo to spraví, ako sa to bude správať. Aha, dáme teraz spustiť preskúmavanie OK. Vytvoriť pracovnú kartu OK. No a prieskum trávnika sa začal. Uvidíme, ako sa to bude správať. Zatiaľ je to teda mimoriadne tichučké, ale určite ešte nie sú aktivované nože pre kosenie. Zatiaľ sa snaží po okrajoch detekovať priestor pre kosenie a ja som veľmi zvedavý, čo sa stane na okraji môjho trávnika. Ja vám to ukážem. Mám tu takúto kaskádu, ktorá má približne 70 cm. Takže mám to po celom okraji z jednej strany. Bude to podľa môjho názoru pre tú kosačku celkom náročné. A uvidíme, ako sa s týmto dokáže vysporiadať. Taktiež by si práve pre toto mapovanie nemal mať na trávniku rozhádzané žiadne predmety práve pred tým prvým spustením. Takže toto si odložím. No a je vidieť, že zaznamenala plochu, kde už nie je trávnik, čo ma teší. Takže prieskum zatiaľ vychádza. Uvidíme, čo sa udeje práve tu na ďalšom mieste. No a zatiaľ to vyzerá nádejne. Zatiaľ to vyzerá fakt ako celkom zaujímavo. Uvidíme, čo sa udeje ďalej. A krásne sa vyhýba okrajom. Toto ma celkom potešilo. Na tomto mieste, ak by tá kosačka náhodou padla pre zlé mapovanie, mohlo by sa som stať celkom zle, mohla by sa určite poškodiť, pretože tá výška kaskády je približne 60 cm, ale zatiaľ to prvé mapovanie prebieha za mňa úplne v pohode. Myslím, že veľmi pekne kopíruje terén práve tejto dlhočíznej kaskády, čo je za mňa celkom veľké prekvapenie, keďže kosačka nie je vybavená GPS-kou a nie je vybavená pokročilou funkciou snímania terénu LiDAR. No a teraz tu máme takýto prechod popri múriku a bazéne, kde je taktiež kaskáda rovnako vysoká. Uvidíme, čo sa udeje. Približný odstup od chodníku je približne 30 cm, takže si dáva podľa môjho názoru celkom veľký odstup od plochy, kde by nemala zachádzať. Je to samozrejme pochopiteľné, pretože bezpečnosť je na prvom mieste. Nikto nechce, aby sa kosačka poškodila, aby vyšla na miesto, kde nemá. To je taktiež veľmi dôležité. No a uvidíme taktiež, čo sa stane práve pri tejto ploche.
No, celkom pekne, tu som očakával, že to trošku viacej skopíruje, ale nestalo sa. No a teraz sa už len vráti do dokovacej stanice. Po približne 11 minútach mám terén zmapovaný, kosačka sa išla znova nabíjať. Po ukončení preskúmavania sa zobrazila ešte naskenovaná zóna, ktorá je rozdelená na jeden celý podiel, teda máme tu jednu zónu. Možno sa to bude v aplikácii dať rozdeliť. Tu som ešte neskúšal. Spustím manuálne kosenie. OK. No a kosačka by teraz mala začať kosiť. Aktuálne môžete počúvať, sa už zapli aj nože. A rozbehla sa kosiť. Myslím, že celkom svižnou rýchlosťou. Ja ju určite budem prenasledovať, pretože nechcem, aby mi spadla, hlavne na týchto kritických miestach. Uvidíme, ako sa to bude správať. No a týmto spôsobom sa dá jednoducho kosačka odstaviť. Ja to potrebujem práve pre nastavenie výšky, ktorú dáme na nejakých 40 mm, čo by mohlo postačovať. Teraz už len zatlačím a dáme pokračovať. Tu už je počuť, že niečo kosí, ale je to naozaj iba minimum, pretože trávnik je pokosený približne pred 2 dňami. Ja ešte vyskúšam nastaviť výšku kosenia trošku nižšie. Znova ju teda vypnem. Nastavíme to na 35 mm. No a tu už je počuť, že to kosí a je to už aj krásne vidieť spomedzi koliesok. A paráda. Pri ukončení mení smer a otáča sa. Fajn. A tu už je aj krásne vidieť nejaký ten úber na trávniku. Takže ju necháme kosiť a uvidíme, čo to bude robiť. No a taktiež si týmto spôsobom ešte vyskúšame aj funkciu proti prevráteniu, kde ju náhle prevrátim, mala by sa zastaviť. A je to tak, nôž sa približne po 1 sekunde odstavil. Ja ju teraz znova položím. Máme tu poruchové hlásenie, že bola preklopená. Znova sa potvrdí. A pustíme kosenie, nech pokračuje ďalej. No a mne nezostáva momentálne nič iné, iba sa kochať kosením robotickej kosačky na mojom trávniku. A samozrejme, robím to prvýkrát, takže je potrebné si dať pozor na niektorých miestach, čo sa udeje, či nepríde k nejakej kolízii a tak ďalej. Takže počas tohto testovania prvého kosenia na mojom trávniku o rozlohe 380 m2 budem vidieť výsledky, ja kosačke priebežne budem robiť nejaké tie prekážky na trávniku, takže tam naložím nejakú tú loptu alebo nejaké hračky a uvidíme, či to obíde. Takisto ako teraz, môžeš vidieť, krásne sa vyhýba prekážke. Perfektné, toto som vôbec nečakal, že to takto bude fungovať. Super, zatiaľ som viac ako spokojný, pretože to prvotné nastavenie bolo veľmi, ale veľmi jednoduché. No a teraz sa kosačka rozbehla krásne oproti mne a vyskúšam jej do cesty položiť nejakú prekážku. Tak snáď pôjde touto cestou a uvidíme, čo sa stane.
No, kamerový systém ju nerozpoznal, ale nárazník do nej narazil a teda kosačka sa otáča. Takže systém zabezpečenia kamerovým systémom takýto malý predmet nedokázal rozpoznať, ale nárazník áno. Vyskúšam to ešte raz. Vyzerá, že by mohla ísť do cesty. No a znova. Tak snáď sa nič nestane. No a teraz kamerový systém detekoval predmet na trávniku, nemusel zasahovať nárazník, čo je fajn. Vyskúšame ďalší predmet. Mám tu pripravenú loptu. Je to bežné, že si to deti zabudnú alebo náhodne kopnú práve pred kosačku a dokáže sa jej vyhnúť. Teraz pred kosačku vyskúšam náhle kopnúť loptu a je vidieť, že okamžite začala obchádzať práve tento objekt. No a takýto väčší predmet dokáže veľmi pekne a rýchlo zdetekovať. Takže ak sa aj deti budú hrať na trávniku, kosačka sa dokáže krásne vyhýbať takýmto väčším prekážkam, ktoré dokáže veľmi jednoducho rozpoznávať. Toto funguje absolútne perfektne. Ten kamerový systém s tým dokáže pracovať viac ako dostatočne. Je vidieť vlastne aj ten prechod popri kameru. Dokáže kosačku hneď pozastaviť alebo spomaliť. Perfektné, perfektné. No a aj tam krásne detekuje práve tú kaskádu, ktorá má 60 cm a neopováži sa ňou prejsť, čo je výborné. A teraz ju zmetiem znova aj loptou. Takže krásne pozastavila pohyb a pokračuje v práci iným smerom. Perfektné, perfektné. Určite by som privítal do aplikácie zlepšenie do budúcna. Možnosť nastaviť kosenia v pravidelných smeroch, pretože tým by kosačka určite mohla ušetriť energiu a samozrejme tým skrátiť celkový pracovný čas kosenia veľkých trávnikov.
Približne po 1 hodine kosenia trávnika je vidieť množstvo čiar nepravidelného intervalu, teda kosačka robí rôzne pohyby, krúti sa nerovnomerne a teda kosí podľa nejakého algoritmu. No a ja dúfam, že to pokosí pekne, ale vyzerá to viac ako nádejne, pretože aj tá výška kosenia je dostatočná a môžem povedať už teraz po hodine som si na to zvykol, vôbec ju nesledujem a iba na ňu občas dohliadam, aby náhodou nepadla, ale zatiaľ sa tejto mojej kaskáde po celom obvode vyhýba s úplným prehľadom. Takže si počkáme do súmraku, pretože predpokladám čas kosenia mojej plochy 380 m2 niekde okolo 4 hodín. Takže máme zatiaľ niekde okolo 18:30 a od konca ešte má určite dosť ďaleko. Aktuálne kosačka vchádza do dokovacej stanice. Je počuť, že rotácia nožov je úplne vypnutá. Taktiež pohyb je obmedzený na minimum a vracia sa do dokovacej stanice, pretože ak sa zníži level nabitia pod 30%, vráti sa automaticky nabíjať do dokovacej stanice. Ja som sa nakoniec rozhodol, že vymením akumulátor za 12 Ah, pretože ešte dnes chcem vidieť kosenie za súmraku, teda pomocou LED osvetlenia, a taktiež týmto spôsobom vyskúšame proste to namapovanie, či si kosačka celý tento priestor zapamätá, ak sa vymení batéria. Takže poďme na to. No. A rovno môžete vidieť aj nejaké to znečistenie, ktoré nie je nejaké extrémne. Je tu ale troška trávičky. Určite bude potrebné aj nejaké čistenie. 8 Ah na červenom leveli. Vkladám 12. Uzavrieme veko. Priatelia, dnešné video kvôli dĺžke 48 minút musím rozdeliť na dve časti, pretože nechcem, aby ste prišli o absolútne žiadne detaily. V prvej časti sme videli teda odbalenie, kompletná montáž, uvedenie do prevádzky, nejaké to kosenie. Dostali sme sa po prvé vybitie 8 Ah batérií, ktoré vydržali zhruba 4 hodiny. No a v tej ďalšej sa máte na čo tešiť, bude tam efektivita 12 Ah batérií, stres testy a mnoho ďalšieho zaujímavého, teda máte sa na čo tešiť. Robím to z dôvodu môjho predplatného na AI preklad, aby rôzni diváci rozumeli mojim videám čo najlepšie. Moje predplatné umožňuje iba 30-minútové editácie. Ak by som chcel pustiť toto video celé v dĺžke 48 minút, musel by som zmeniť predplatné na 130 € za mesiac, čo je pre mňa extrémne veľa. Takže vám ďakujem za pochopenie a ďalšia časť vyjde naozaj vo veľmi krátkom čase. Takže sleduj kanál, poprípade dole v popise už teraz nájdeš video alebo ho nájdeš hore v karte. Ahoj!